V súčasnosti patrí výstavisko v Nitre medzi najvýznamnejšie veľtrohové a výstavnícke spoločnosti. Jeho význam potvrdzuje viac ako 40 rokov tradičných, ale aj inovatívnych podujatí. Cieľom podniku je podporovať komunikáciu medzi spoločnosťami a podnikateľmi s existujúcimi a potenciálnymi zákazníkmi na národnej, ale aj medzinárodnej úrovni. Viac nám už povie dnešný hosť, ktorým je riaditeľ výstaviska v Nitre, pán Branislav Borsuk. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem pekne, pán riaditeľ, že ste si našli čas pre našich divákov. Tak povedzme hneď priama zo začiatku. Vy ste prebrali vedenie tohto podniku teda v máji minulého roka. Výstavisko ste prebrali v akom stave prípadne? Čo ste urobili preto, aby ste zefektívnili jeho chod? Čiže Agrokomplex prežíval svoje najlepšie obdobia, alebo najlepšie obdobie do roku 2008, do krízy roku 2008 za éry pána akademika Švihela. Po tejto kríze v nasledujúcom období sa neinvestovalo do zveľaďovania výstaviska takmer nič. Čiže keď som nastúpil, bolo treba okamžite konať. E, som bol tam zrozený. našli sme vytekajúce potrubia, strechy, strechy do pavilonov, čiže takéto výstavy ohrozujúce veci. Takže sme museli hneď začať jednať a a riešiť tieto, tieto ohro... výstavy ohrozujúce veci, ako, ako som spomínal, tie, sprchy, tie, tie, tie strechy mm -hmm. a, vytekajúce potrubia, zastaralé proste toalety tam boli, bolo to v strašnom stave, takže sme hneď začali na jednej strane riešiť toto, na druhej strane sme začali riešiť aj zmluvy s vystavovateľmi a s partnermi teda, ktoré boli nastavené e, rôznymi spôsobmi akurát nevýhodne pre agrokomplex, čiže sme, sme prehodnotili zmluvy a sme nastavili trhové ceny týmto zmluvám. E, potom o tom svedčí aj ten výsledok do konca roku, ktorý teda e, si myslím, že bol celkom dobrý plusový hospodársky výsledok. Čiže mali ste dosť práce hneď na úvod vášho výkonu funkcií, ale no. celkovo tak v všeobecnosti, tak štátne podniky na Slovensku mávajú často menej flexibilné podmienky pre rozvoj, súkromné firmy sú asi na tomto lepšie, ako je na tom agrokomplex. Áno. Agrokomplex, teda základným štátneho podniku agrokomplex je ministerstvo podhospodárstva rozvoja vidieka. E, samozrejme, sme zavezovaní rôznymi vecami, teda sme e, musíme dodržiavať verejné obstarávania e, rôzne, rôzne veci, ktoré teda súkromné firmy nemusia nemusia teda e, nemusia dodržiavať. My sa snažíme aj myslím, že agrokomplex teda za ten rok, alebo sme to nastavili, že ide dobrou cestou, e, ten ekonomický výsledok sa nám podarilo teda urobiť plusový, môžem teda povedať, že jeden z mála štátnych podnikov, ktorý si teda dokáže zarobiť, teda, že od štátu mm -hmm. nemáme žiadnu dotáciu, ani od ministerstva na všetko, na ten chod, na tie platy pre tých zamestnancov, aj, aj, na teda spotrebu si zarobíme sami a ešte teda zostane aj plusový hospodársky výsledok. E, môžem takú jednu vec povedať, takú, o tom svedčí teraz aj mali sme kontrolu NKU, ktorá teda v podstate, v podstate povedala, že to robíme dobre, všetko v poriadku, akurát Akurát sa im nepačilo trošku, že za 13. rok, teraz za 10 rokov je tam 13. štatutár, 13. riaditeľ, čiže toto vôbec nepomáha napredovaniu, napredovaniu podniku. Takáto jedna vec. Ako som možno odpovedal, tak máte naozaj dlhodobú históriu, 40 rokov. Teraz vidia diváci na televíznych obrazovkách už tie novšie obrázky, Pred chvíľou videli dokonca čierno-biele, možno sa tam našli aj, aj, ešte aj, aj, aj predchádzajúce generácie. Ako vravím, tá tradícia je naozaj veľká, čo sa týka výstavníctva, nábytku, bývania, strojársky veltrh, alebo samotný agrokomplex, ktorý aj, je záležený. Na výstava veľmi známa. Prípadne sa venujete rybárstvu, včelárstvu. Ako vyberáte možno tieto podujatia? Alebo keby ste nám viac povedali možno o samotných tematických podujatiach. Takže máme týchto výstav, týchto väčších výstav zhruba 16. Okrem toho máme rôznych menších podujatí. Zaujímavá výstava hneď zo začiatku roku je to rybárstvo, polovníctvo a včelárstvo kde teda aj tento rok bol úspešný, vyše 15 tisíc návštevníkov. Je to veľmi zaujímavá výstava aj pre, pre rodiny s deťmi a pestý sprievodný program, e, predstavenie národného plemena, tam bolo tohto roku u slovenského hrubostýstého stávača, kopsíka. E, ďalšia výstava, Nábytok a bývanie, ktorá je jedna z našich najúspešnejších výstav, nábytok a bývanie rekordných výstav, ktoré teda tam kebyže ešte máme tri pavilóny, tak, tak tých vystavovateľov e, tam teda naplníme ešte tým, tými, tými vystavovateľmi tie pavilóny a svedčí o tom nie len, že my sme spokojní, že máme tých vystavovateľov, ale aj vystavovateľi minimálne tento rok teda, som ich pochodil, tak boli veľmi spokojní, je vidno, že tá ekonomika šlape a že tí ľudia teda si tam tie peniažky míňajú a že peniažky mm. točia a že kúpujú, takže veľmi úspešná výstava. Ďalšia výstava Agrosalón, dvoročná výstava, ktorú sa nám podarilo urobiť. Je to taká odborná B2B výstava, ktorá je každé dva roky a je to vlastne preto, že na tej hlavnej výstave Agrokomplex, ktorá je v auguste, e, tí odborníci teda hovoria, že oni by chceli aj nejakú odbornú výstavu. Mm. Takže tento Agrosalón je tá odborná výstava, ktorá ktorá teda je v februári, koncom februára tohto roku. Bolo svedčí o tom zvýšenie tržieb o úspešnosti tejto výstavy zväčší, zvýšenie tržieb o 60% oproti, oproti minulému poslednému ročníku tejto výstavy. E, ďalej môžeme ísť e, e, ďalšie výstavy, ktoré teda sú rôzne akcie, by som spomenul takú akciu, ktorá sa koná každý, každú nedelu, štvrtú nedelu v mesiaci. Je to, sú to e, burza exotov a farmárske trhy. Mm -hmm. Je to veľmi zaujímavá vec, ktorá, o ktorej teda málo ľudí aj vie. Je to vždycky nedelu ráno od 5. do 10. Už to o 10. končí. Je to zaujímavá vec. Príde okolo 10 tisíc ľudí z okruhu, z okruhu 300-400 km Prídu ľudia z Rakúska. Je to, čaká vystavovateľov okolo, okolo 300 chovateľov zvierat. Mm. V jednom nie sú exotické zvieratá, v druhom sú domáce zvieratá, ako sliepočky, holuby, králi, zajace, králiky. V ďalšom sú farmári, farmárske trhy. Je to veľmi zaujímavá vec. A práve tým, že o 5. ráno, to je do tej 10. niekto by si myslel, že, že to nie je celkom, nie je celkom mm. v poriadku, ale tá výstava je jedna z mála, ktorých, ktorá rastie aj napriek nejakej veľkej PR podpory vec, ktorá rastie. Čiže vidno, že tí ľudia chcú vidieť, prídu aj s tými detičkami a chcú vidieť tie, tie zvieratka aj naživo. No máte veľmi široký záber, podľa Ahoj. toho, čo hovoríte, predpokladám, že všetci diváci si nájdú tieto informácie na vašej stránke, web stránke, kde, kde, sú všetky informácie, keby si náhodou niekto niečo nezapamätal, nezapamätal prípadne chcel viac informácií, ale predpokladám, že aj výstavníctvo prechádza s tými, kde som povedal, vlnami, aj s tými modernejšími trendami. Čo robíte preto možno, aby to výstavníctvo bolo ešte atraktívnejšie ako v minulosti? Samozrejme, e, takže ešte raz výstavisko Agrokomplex, výstavisko teda, má veľký investičný dlh, veľký investičný dlh, či už sa to týka úrovne, úrovne gastronómie, ktorú sa snažíme meniť či už sa to týka zariadení teda e, internetu, ktorý je teda potrebný. Sme, teraz sme dokončili práve optický internet v celom, v celom areáli zadarmo, ktorý teda bez ktorého sa to nedá robiť. E, hovorím, rekonštruujeme gastrozariadenia, rekonštruujeme e, toalety, rekonštruujeme všetko, čo sa dá, aby to bolo teda, mm -hmm. spĺňalo podmienky 21. storočia. Dobre, a keby sme si možno povedali, čo čaká návštevníkov teraz v lete, vy ste tej výstavy už niektoré spomenuli, samozrejme Augustový agrokomplex je ano. asi tá najobľúbenejšou, to vy budete vedieť konkrétnejšie, či áno alebo nie, ale aký, aký ďalší program ano. ste pripravili pre návštevníkov? Takže samozrejme naša najväčšia výstava, agrokomplex, kde sa zúčastní vyše 100 tisíc ľudí, každoročne bude to už 46. ročník výstavy agrokomplex. E prídu ľudia z celého Slovenska, je to ozaj taký vrchol sezóny. Práve preto, ako som povedal, že sme urobili aj ten agrosalón v tom, v tom, februári, aby teda tá odbornosť bola tam verejnosť odborná a, a tuto je to ozaj také, že prídu aj tie, aj tie deti s tými, s tými rodičmi, starými rodičmi. My máme obrovské areál, my máme 143 hektárový areál s piatými jazierkami, takže chceme aj pre tých ľudí, aby čo prídu s tými detičkami, aby aby teda si aj oddychli, aby rôzne atrakcie aj pre tie deti chystáme. Teda, že boli také názory, že nerobme z toho púď alebo čo, ale ja si stále myslím, že, že tie detičky, ktoré teda prídu pre veľa ľudí na Slovensku, je to vrchol, vrchol toho leta, že prídu s tými starými rodičmi a, a rodičmi a idú na ten výlet, ktorý si dovolia. Takže chceme do tej jednej časti dať aj tie atrakcie pre tie detičky, aby, teda, aby mali zážitok z toho. Tak to je tá naša najväčšia výstava potom v septembri. 3, pardon, 3. oktobra, 6. oktobra autosalon. Tradičný, už jasný. Tradičný, veľmi úspešný. Už minulý rok bol úspešný. Po desiatich rokoch e, prišla firma Mercedes, ktorá sa vrátila teda po desiatich rokoch. A tento týždeň sme podpísali zmluvu aj s firmou Audi, ktorá celý pavilon bere. Takže, takže čaká nás určite veľmi úspešná, úspešná výstava autosalon. Ďalej by som povedal novembrovú výstavu Gastra Culinaria. Bude, bude to taká oslava slovenského potravinárstva túto výstavu chceme naspäť nejak. Niekedy ona pred 12 rokmi bola v Nitre, volala sa Alimenta, ale potom prešla, ako z Nitry odišla táto výstava, chceme ju znovu ako vrátiť do Nitry a volím, ako oslavu slovenského potravinárstva. E, sú tam slovenskí výrobcovia e, výrobkov, ktorí teda sú veľmi sú s tým zvyšovaním teda podielu, podielu slovenských potravín ako na pultoch, takže chceme tu robiť takú, takú oslavu potravinárstva na našom výstavisku. Potom nás čaká výstava Bašov, nová výstava, tiež úplne nová, teda bude to výstava autobusov, autobusovej techniky, e, ktorá teda bude 20. februári roku 2020. No, to je možno veľmi zaujímavé, možno pre fanúšikov práve autobusovej dopravy, pretože ano. v Prahe na výstavisku je pravidelne, každoročne takáto výstava, tak ja, ja tak. osobne som tiež veľmi rád, že sa stiahuje na Slovensku takáto ano. výstava. Ona, ona, sa stiak, ona bude bývať aj v Prahe aj máme ano. tak informácie aj na Slovensku, nebude bývať. Tak to je pre fanúšikov dobrá správa, máte možno, ešte ďalšie Možno, možno rýchlo spomeniem úspešnú výstavu Gardenia, hmm? ktorá bola teraz pred tromi týždňami, potom medzinárodný strojársky veľtrh veľmi úspešný, ktorý bol pred dvomi týždňami, kde teda oproti minulému roku prišlo o 30 firmy viacej a so štátov z 27 krajín oproti minulému roku, keď bolo 17 krajín zastúpených, Takže ten strojársky je ako ozaj, ozaj, na vysokej úrovni. Spomeniem 4 krát do roka veľkú výstavu psov. Už bola januári a práve minulý víkend bola, kde príde 7,5 tisíc psíčkov, takže tiež veľké veci. Ehm, môžem spomenúť ešte, ešte detský festival, ktorý bude na budúci víkend, už 5. ročník detského festivalu. Je to zaujímavá, hudobné vystúpenie, proste tri dní tam bude vystúpenia od, od do troch rokov až teda do, do 14-15 rokov. V jednom pavilone budú PlayStationy, v ďalšom budú Bábik pre dievčatá. Je to veľmi úspešné a tešíme sa na to. Taký detský raj by som, som to prípade povedal. Raj. Keď hovoríme, ano. pán riaditeľ, o tých výstavách, teda keď hovoríte aj o atrakciách, ktoré pripravujete pre rodinu, aj rodiny aj kvôli Agrokomplexu letnému augustovému, teda ano. venuje sa výstavisko aj iným aktivitám, ako je výstavníctvo? Áno, samozrejme. Už zajtra budeme mať e, koncert. Mari Čírovej, také otvorenie leta na našom hmm. zrekonštruovanom amfiteátri. O 19.00 mám také informácie, že ešte sú nejaké lísky voľné, takže pozývam sedečne srdečne všetkých, teda, ktorí by sa mali e, záujem zúčastniť. Ďalej na našom výstavisku som v auguste uskutočne prvýkrát podujate Slížovice, je to pre, teda pre fanúšikov skupiny Horky, Slíže, ktorí teda doteraz boli už kapacitní, v nestačili tie priestory, takže, takže, budú to prvý raz robiť u nás. Očakávame cez 20 tisíc návštevníkov na tieto Slížovici. Ďalej rôzne podujatia našimi zákazníkmi sú Jaguar Land Rover, ktoré robia teda veľké, veľké, konferencie alebo veľké eventy koncom roka. Minulý rok to bol ten Jaguar Land Rover, Samsung, Bila, pretože to poloha tej Nitry si myslím je exkluzívna a tie kapacity, ktoré máme, tie veľké pavilóny, kde vieme dať 2-3 tisíc ľudí, málo kto splňa. A no To je zaujímavé, teda keď sa niekto chce, lebo že ešte máte aj nejaké voľné termíny v prípade, že by niekto mal záujem o vaše priestory, ako sa má na vás kontaktovať? Na stránke, nech sa páči, na našej stránke máme, máme všetko teda potrebné, máme na to eventového manažera, respektíve eventovú manažérku a hovorí, že sme tu, ten kongresový pavilon K, kde sa tieto podujatia, kde sa tieto podujatia konajú, sme prešiel veľkou rekonstrukciou, mm -hmm. takže veľkou rekonštrukciou, takže myslím, že je to aj na úrovni a... A vítame ťa teda všetkých, nech sa páči. A všetci návštevníci a fanúšikovia si nájdú teda všetky informácie na vašej tak, webovej tak, tak, stránke. Tak, tak, tak. Mojím hosťom bol teda riaditeľ výstaviska Agorkomplex Nitra pán Borsuk. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne.